Krivská Podkova je skutočne vychytanou akciou. Zdá sa však, že v ostatnom čase nepraje počasie. 34. ročník bežkárskeho prechodu Krivská Podkova sa konal uplynulú sobotu opäť bez prítomnosti snehu. Organizátori sa potýkali s počasím, do ktorého by ste nevyhnali ani najväčšieho nepriateľa. Napriek tomu, že bolo minulý rok 438 odprezentovaných účastníkov, tento rok boli usporiadatelia radi s číslom 250. Toto je ideálne počasie pre nás. Muchy nelietajú, nehryzie nás nič, prach nie je. Všetko je v poriadku, myslím, že nálada je dobrá. Máte pocit aj tí, ktorí sa tešili na bežky, že sú spokojní? No, bežky ako si tak troška vymierajú. Nejak ľudia asi skrz to počasie sa vlastne toho troška vzdávajú. No ale podstatné je to, že ľudia chcú ísť do prírody. A či sú bežky alebo peši, to už je jedno. Tak čo bude v dnešnom menu pre tých, ktorí sa zúčastnia Krivskej Podkovy? V dnešnom menu je ako známa naša kapusnica. Kapusnica oravská, čo tam, no... Zabíjačková kapusnica takzvaná, ktorá je tam rôzne ingrediencie, ktoré prilákajú ľudí, dúfam, dneska aj keď také zlé počasie. Napriek nevôli počasia panovala skvelá nálada, či už medzi mladšími, ale aj staršou generáciou. Veríte, že zvládnete dobre tento prechod? Určite. Úspešne ako loni. Čo vám k tomu dopomáha? Kamaráti a baťožík. Štartovné pre dospelých bolo 2 eurá, deti do 15 rokov si zaplatili 1 euro. K dispozícii boli dve trate, ktoré smerovali dolinou Krivského potoka. Prvá ľahšia merala 8 kilometrov, druhá v sebe obsiahla ďalší 7-kilometrový zľadovateľný povrch s cieľom pri hájovni. V cieľu dorazila približne stovka účastníkov, ktorá sa ohriala pri vatre. Spoločenský bontón Krivskej Podkovy sa nezaobišiel bez kultúrnej vložky v kultúrnom dome, kde sa do 23. hodiny vyhrávalo na ľudovú nôtu a neskôr sa v rytme diskotéky ukončil ďalší diel tejto tradičnej akcie. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.